Lebo Vox sa ma pýtal, že či mu dám podporu. Počkaj, tak toto urobím. Vok, von Godavča Peterka. Koho? Dobre. Ohra sova. Lukáša môžem nechať. Beauty? Môže byť? Akurát robím pre teba podporu, Vlk Darča Peterka. Dajte mu odber, dajte mu zvonček. A nech tam má nejakých 500 odberateľov. Darčo Peterko, máš tu pekné videjka. Sa mi to páči. Máš rád aj vlkov, tak to je dobré. A ja sa zatiaľ s tebou lúčim a čus!